Sura. Tretie miesto získava choreografia s názvom Girls and Boys Stella Považská Bystrica. Girls and Boys Stella Považská Bystrica. Tretie miesto, bronzová priečka, bronzové medaily, pohár a diplom za predvedený výkon a ocenenie aj od vás, divákov, aj od všetkých tanečníkov. Myslím si, že potlesk by bol vhodný. Áno, zaslúžia si to tieto deti. Tancovali všetky úplne perfektne. A ideme na druhé miesto. Bronzová priečka patrí súboru Lentilky Žilina a choreografia s názvom Have Fun v podaní Lentiliek zo Žiliny, Lentilky Žilina, Have Fun. Druhé miesto, strieborná priečka. Gratulujeme veľmi pekne. Opäť získavate strieborné medaily, diplom, pohár a všetko, čo k tomu patrí. Takže medaily idú na vaše krky. Gratulujeme, bol to naozaj pekný tanečný výkon, umelecký zážitok. Zaslúžite si naozaj ten potlesk, ktorý sa len tak slabo ozýva, ale bude silnieť, lebo je zaslúžený. A poprosíme ešte slávnosti fanfáry. Víťazmi sa stáva Scream Senica a choreografia Big in Japan, Scream Senica. Víťazmi a majstri Slovenska v disco dance formáciách detskej vekovej kategórie pre rok 2012. Poprosím medaily, pohár, aby už dostali a teraz ideme na medaily. Víťazi Scream Senica a choreografia, ktorá mala názov Big in Japan. Gratulujeme, naozaj potlesk zaslúžený. Za tieto krásne tanečné výkony všetky deti boli perfektné. Víťaz môže byť len jeden a tým sa stáva súbor Scream Senica a choreografia Big in Japan. Gratulujeme ešte raz a ďakujeme za predvedené tanečné výkony. Fotky ešte prídu na rad. Spoločné fotenie. Gratulácie. Poďakovanie trénerom, poďakovanie tanečníkom a samozrejme poďakovanie aj od divákov. A o malú chvíľku vyhodnotíme záverečnú finálovú disciplínu dnešného dňa. A bude to finále street dance formácií hlavnej vekovej kategórie, takže ešte chvíľku priestoru na fotky. Áno, všetky, aj s choreografom, s pohárom, samozrejme, Anka, pridaj sa. Póza, jak víťazí v finále, tak to má správne byť. Scream Senica, gratulujeme. Atila! Jo, tu jeme. Ozýva sa z rodičovských úst. Ďakujeme naozaj aj my všetci a ideme na 5. miesto v street dance formácii.